Čus lidi, dneska hrám, no, netekne slova. Takže dneska hrám hru Plant vs. Brainrot, ale už som to aj hral, jo, proste už som to hral, jo. No, takže dneska by som si zahral trošku aj s vami. Viete čo, či by ste sa ma chceli pridať, no tak moje meno som hneď prvý. ADD274648. Jo, proste tak sa volám. No a tak ma chcete pridať, no tak sa ma kľudne pridajte. Už mi to bude jedno. No. Mám pridatého búchala, takže... Ale nie. Proč mě to muselo odpojit? Spadl server. No čo som hovoril? Napíšte mi, že či ste dobrí v tejto hre. Napíšte mi, proste budem rád. Ešte napíšte mi. Budem potom proste rád dosť. Napíšete. No. Slané mojho najzasnejšieho sekreta je Frozen a Rainbow. A dáme zase ako do 183 000. A to je dosť veľa. A to fakt nie je málo, takže... Ale... Zoberiem peňaženky. No. Nemám moc veľa peňažkov. Ale napíšte mi proste do komentárov, že koľko máte peniaz napríklad, jak ste dobrí napríklad. Všetko mi tam proste napíšte. No tak tento typek je dosť bohatý. No. Som chcel byť taký bohatý. Mám tu býva tiež jeden človek, ktorý má... Valdek má takú... No toto. Veľká mrkva. To je taký glitch, že tak budete stále robiť toto, že sa vám to môže dať. Ešte mu to normálne, ako tým predstavujem, normálne ukradnúť. A preto si dávam na týchto, napríklad na toto Stick 7 pozor, takže proste musím si dať musím si dať napríklad na toto Stick 7 pozor. Viete prečo, lebo je to bro, ja neviem písať. A víte proč? Lebo je to 6, 7. Bro, ja neviem písať, proste neviem. Proste takto som napísal to 6, 7. Proste neviem písať. A Brainrot má asi. Každým pádne potom. A tam je Sovan 6, 7. Point. Ja nemám. What the fuck? No, ukáž. Teda čo potrebujem. No tak to je fakt pekné, no. Ja to mám. To je dobrý mythical. To mám. No tak už mi to bude tak dávno.
Tam je zase ten istý brainrot. Aha. No, není to. Tam je ďalší, bro. A to nedávam, ale... Mám obidvoch baby. Dobre. Ale nech mi padne už ten 6-7. Chceme mi padol, viete, aký taký pekný 6-7. Ježišmarja, to čo sa zdá za ono. Som zväčšil. The 6-7. A poznáte aj toto? 6 Night. Napíšte mi ešte do komentárov, koľko ste na Night and the Forest prežili dní. Máte diamantu a takéto veci. Lebo ešte budem točiť ďalšie video. A to bude hneď teraz za chvíľinku, kde budem hrať Night and the Forest. Takže dúfam, že ste prežili 67 dní. Lebo ja voláčo 190, alebo možno aj 200 sa mi zdá. Neviem, takže tohoto videa už by stačilo. Jo. Takže asi čauky. Spojím pre peňažky moje. Alebo... No tak čauky.